Kristína Križanová je nestorkou a priekopníčkou paliatívnej starostlivosti na Slovensku. Tá naša práca je súčasťou dobrej medicíny a potom je to práca, ktorá je rovnako ťažká ako všetky. Tuto je možno viacej emócií a potrebujeme mať veľkú empatiu voči ľuďom aj voči ich blízkym. Je to krásna práca. Je najprv krásna a potom je ťažká. V roku 1995 spolu zakladala prvé oddelenie paliatívnej starostlivosti. Žiť tak, aby sme boli pripravení hoci kedy zomrieť, to je veľmi dobrý slogan, to sa aj používa. Ja ho málo kedy používam, pretože z očí v oči tým zomierajúcim to nie je celkom fér. Ale všetci, ktorí zomierajú postupne, alebo teda sú dlho chorí, si to uvedomia. Pracovala ako primárka na oddelení paliatívnej starostlivosti Národného onkologického ústavu v Bratislave. Ja sa strašne rada rozprávam o živote, práve preto, že sa stretávam so smrťou. A čo ma tak najviac potešilo na tejto nominácii, je, že som sa dostala do takej skvelej spoločnosti, ako je Pater Antonio Srholec, pretože som ho osobne poznala a aj on bol človek, ktorý zomieral, tak sa bál. V tejto situácii, keď na mňa mierí kamera, tak je mi ťažké hovoriť o svojich vlastných životných pocitoch alebo o pocitoch našich kolegyň a sestier. Ale to nie je smutná práca, to je to, čo by som chcela veľmi zdôrazniť. Je to ťažká práca, teda aj fyzicky ťažká, namáhavá práca, ale my sa aj nasmejeme, aj na vizitách sa nasmejeme, aj s našimi pacientami sa nasmejeme. Taký najpotešujúcejší chorí, ktorí naozaj vyčarujú úsmev na tvári, sú ľudia, ktorí vedia zdieľať tie svoje problémy a ktorých ešte s humorom teda nadľahčia. Doslova tak, že keď sa im podarí spadnúť na schodoch, sa pošmiknúť a udrieť, tak sa celí pozakrývajú, aby si to nikto nevšimol a povedia, že sa nič nestalo, až keď ich vyzlečiete, tak vidíte modrinu. Čiže to sú také situácie, keď my povieme, že však ste sa mohli zabiť a on povie, myslíte? V súčasnosti je táto úžasná žena aj odbornou garantkou mobilného hospicu Slnečnica v Bratislave.